tomto kabinete. Pokračujeme v hlavnom pojednávaní v trestnej veci obžalovaného Mariana Magáta. Na poslednom termíne predniesol záverečnú reč pán prokurátor, pán obhajca a časť záverečnej reči predniesol obžalovaný, ale na začiatku upozorním prítomnú verejnosť, že nie je dovolené narúšať priebeh hlavného pojednávania. Dodržujte dôstojnosť, môžete tu sedieť, môžete si vyhotovovať zvukové záznamy, obrazové záznamy. Nie je dovolené vyhotovovať počas záverečnej reči obžalovaného. Ak by niekto rušil priebeh hlavného pojednávania, bude vyvedený z pojednávacej miestnosti. Samozrejme, sedieť tu môžete a počúvať obžalovaného. Takže, pán obžalovaný, môžete pokračovať, môžete sedieť, hovorte na mikrofón, aby všetci, ktorí sú prítomní v pojednávacej miestnosti. To spodu. Napíš len občianska verejnosť a eskorta nám potom nahlási. Dobre, môžete, pán obžalovaný, začať čítať. Dobre, tak budem pokračovať, zhruba tak, že sa predstav v tom odstavci. Pani znalkyňa Lončíková. Pani znalkyňa sa dopustila objektívne mnohých fabulácií a účelovo manipuluje s prekladom textu, aby jej sedel do konceptu. Opäť pripomínam, že mi nejde o dehonestáciu znalcov, ale poukazujem na praktiky, ktoré majú ďaleko od serióznej vedy. Na úvod pripomínam znalecký posudok bez čísla pod ČVS-kom PPZ 76 NKA BA1 2020, kde v úvode pani znalkyňa píše o, citát, princípe nadradenosti germánskej rasy. Konec citátu, strana 2. Súdu sme v tejto súvislosti predložili dva dobové dokumenty, jeden pod označením DB008 s názvom Rassenpolitik, s dobovou náukou o rasách, písanú šéfom SS Heinrichom Himmlerom, a druhý pod označením DK006 z oficiálnych spisov norimberských procesov zväzok 11 z výsluchu Alfreda Rosenberga z 15. apríla 1946, strana 450 a do 17. apríla 1946, strana 554. Dokument DB008 jasne dokazuje, že žiadnu germánsku rasu nemecká rasová náuka nepoznala. Ide o primárny dokument. Nič oficiálnejšie už neexistuje. Na strane 17 tejto rasovej náuky sa uvádzajú rasy, ktoré tvoria európske národy. A to poprvé nordická, teda severská, po druhé felická, po tretie dinárska, po štvrté ostická, v zátvorke alpínska, po piaté východobaltická, v zátvorke východoeurópska a po šesté vestická rasa, v zátvorke stredomorská rasa. Žiadna germánska rasa sa v žiadnej dobovej literatúre, ktorá mi je známa a pojednáva o rasách, nepozná toto slovné spojenie. Bude stíhaná aj znalkyňa, ktorá fabuluje a tým si prispôsobuje znalecký posudok? Pretože vytváranie nepravdivých posudkov je trestný čin, ak sa nemýlim. Ona ako historička musí tieto skutočnosti poznať. Ak ich nepozná, len to ilustruje, v akom stave je v skutočnosti historiografia na Slovensku. Ďalším nezmyslom a fabuláciou je v úvodzovkách nadradenosť onej rasy, teda tej germánskej. V vyvráteniu sme doložili dobový dokument, kedy sa na výsluchu pred norimberským procesom pýtali Alfreda Rosenberga na tento pojem. Rosenberg pri výsluchu poukázal na to, že v nemeckých dokumentoch sa pojem ako Herrenrasse, teda nadradená rasa, nevyskytuje a že sa úmyselne zle prekladá do dokumentov, kde pôvodne toto slovo nie je. Na čo mu je v doloženej zápisnici odpovedané, že ho to, pána Dúda, zástupca prokuratúry, nezaujíma. Táto tzv. Nadradenosť dokázateľne vznikla práve manipuláciou prekladov pred norimberským procesom. Ak sa mýlim, čo sa určite nemýlim, keďže originálnych dokumentov som z tohto obdobia prečítal za roky nespočet a žiadna nadradená rasa, za ktorú sa mali Nemci explicitne považovať, tam skrátka nie je, tak ako tam nie je germánska rasa. Znalkyňa Lončíková manipuluje ich s prekladom zo zápisnice súdneho procesu s Ernstom Zendelom. Na strane 14 toho istého znaleckého posudku, kde v bode 2 pani znalkyňa píše, citát,
Autor pravdepodobne reaguje na časť z výpovede Vrbu pred súdom, v ktorej sa riešil aj charakter publikácie, ako aj naratívny štýl, čo Vrba označil za autorskú licenciu. Koniec citátu. Publikáciou sa myslela kniha I Cannot Forgive, kde si Vrba mnohé veci vymyslel a keď mu to bolo dokázané, že si vymýšľa, povedal na strane zápisnice 1447 až 1448, na ktorú odkazuje pani znalkyňa v poznámke počiaru 43, že použil citát licencia of a poet a ďalej uvádza latinský ekvivalent licencia poetarium. Vážený súd, toto ale v preklade neznamená autorská licencia, ale básnická licencia. Ako správne reprodukoval v knihe psychoanalytik Robert Lenski, znamená to právo na vymysel udalosti. Znalkyňa nechcela, aby Vrba vyzeral ako podvodník, a tak zmenila preklad tak, aby sa jej hodil. A nie je to neznalosťou jazyka, keďže sama uvádza v zapisnici z hlavného pojednávania 29.2023 na strane 5, citát, používam anglický jazyk. Koniec citátu. Toto je okatá manipulácia. Tu je jasne vidieť, ako politika ovplyvňuje dejiny. Vrba je totiž absolútne kľúčový svedok holokaustu, napriek tomu, že nič nevidel a všetko má od Philippa Müllera, ktorého dielo a jeho spoveď komentoval Jean-Claude Pressac so slovami, že sa dopustil mnohých chýb a naznačil, že jeho knihu treba čítať s rezervou, teda ako román. Opäť sa pýtam, bude pani znalkyňa stíhaná za úmyselne vyhotovený manipulatívny posudok alebo preklad? Súdu sme pod označením DL001 predložili časť zápisnice z procesu s Ernstom Zündelom, kde teda strana 1447 až 1448, kde si súd môže verifikovať moje slova. Taktiež sme predložili dokument DL001/2, ktorý obsahoval preklad latinského výrazu licencia poetarium do slovenčiny cez online prekladač. Pod dokumentom DL003 sme súdu predložili časť knihy od preživšieho holokaust Georgea Kleina, ktorý síce nikdy pri Novej komore nevidel, za to opísal stretnutie s Vrbom, kde mu mal Vrba povedať, že je len herec s textom. Týkalo sa to filmu Shoah, kde Vrba recitoval svoj text a o zážitkoch z Osvienčimu. Vrba je skrátka básnik s právom vymýšľať si udalosti a s textom a recitovať, čo nezažil, pretože ako povedal, je len herec s textom. Preto tieto okázalé súdne procesy, kde znalec povie, že pravdu nezisťuje. A súd ma na to ešte upozorní, že tu sa pravda ako si naozaj nezisťuje. Ďalej sme súdu predložili dobovú lektúru s názvom Podčlovek, Untermensch, ktorá vyvracia tvrdenia znalcov o tom, že podčlovek bol rasovo nižší jedinec. Brožúra jasne dokazuje, že pod pojmom podčlovek sa myslel človek, ktorého duševné vlastnosti predurčili k deštrukcii a nebol schopný tvoriť. Pravidlá sa za podľudí označovali bolševici všetkých rás. Šlo teda o duševný stav, nie rasu. Také sme doložili, že pojem podčlovek používali americkí eugenici ako Lothrop Stoddard dávno pred Nemcami, a to v roku 1922 v knihe s názvom The Revolt Against Civilization, The Menace of the Underman, ktorá bola vydaná v Nemecku v roku 1925 pod názvom, rovno to preložím, Kultúrny prevrat, hrozba podčloveka, alebo v nemčine Der Kulturumsturz, Die Drohung des Untermenschen. Časť anglického vydania sme súdu predložili. Pojem podčlovek je teda z mozgu demokratického sveta. Znalec pán Hrabovský. Tu musím zodpovedne prehlásiť, že tento znalec bolo to najlepšie, čo tu tento proces po intelektuálnej stránke predhodil. Nemal problém odpovedať na žiadne otázky, z ničoho sa nevykrúcal, no i on zakopol a klamal. Týka sa to posudku na čísle listu 3824 až 3865, kedy mu obhajoba položila otázku, či pozná meno aspoň jedného politického oponenta, myslené bolo mimo národno-socialistického spektra, ktorého dal Hitler zavraždiť, keďže to spomína v posudku. Odpoveda na hlavnom pojednávaní 12.7.2023, zápisnice strana 11, citát, môžem uviesť napríklad Rozu Luxemburg, koniec citátu. Vážený súd, toto je však nemožné, pretože Roza Luxemburgová bola popravená 15. januára 1919 a NSDAP vzniklo 24. februára 1920. Ako som znalcovi povedal priamo na súde, zabili ju jednotky Freikorps. To ale neboli národní socialisti. Znalec skrátka nechcel byť za nevedomého, alebo nechcel, aby si posudok neobhajil. Tak či tak klamal. Otázka je, kde ešte.
Znalec Karpaty. Pána Karpatyho som taktiež prichytil pri mnohých klamstvách, respektíve nepravdách. Pán Karpaty, takisto ako pani Lončíková, nárába s vyfabulovanými pojmami. Najviac sa mi páčilo, keď som sa pána znalca pýtal na pojem rasová vojna v jeho posudku, respektíve na tento termín. Ešte predtým však zacitujeme si pána znalca zo zápisnice z hlavného pojednávania 24.10.2023 strana 7. Citát. Historik nemôže fabulovať. Musí sa pridržiavať priamých písomných dôkazov, archívnych materiálov, pokiaľ sú k dispozícii. Koniec citátu. Toľko k teórii. Ale dobre si pamätajme tieto slova. Prejdeme však k praxi. Znalec odpovedá na termín rasová vojna na strane 9 zápisnice z hlavného pojednávania 24.10.2023. Citát. Termín rasová vojna, ktorý spomínam v znaleckom posudku na čísle listu 3321, nesúvisí s nacistickým Nemeckom, ale so súčasnou formou nacizmu, s neonacizmom. Koniec citátu. Čítal som dosť pomaly, aby sme to všetci strebali? Vynikajúco. Pán znalec sa pojem rasová vojna nespája s nacistickým Nemeckom. O 5 minút neskôr, teda na odpoveď o moje otázky ďalej, znalec odpovedá na moju otázku o imperiálnej expanzii takto, citát. Poukazujem aj na to, že druhá svetová vojna bola špecifická napríklad aj oproti prvej svetovej vojne, že bola spojená s rasovou vojnou. Koniec citátu. Toto sú znalci, ktorí ma držia vo väzbe 2 roky. Veď súd to musí vidieť. Pri každom vyjadrení poukazujem na ich rozpory, predložil som im dokumenty potvrdzujúce moje tvrdenia, dokopy asi 70 dokumentov, o ktorých by i ten pán so zlým chrupom z filmu Vesničková Středisková pochopil, že tu nejde o pravdu, ale nejakú spravodlivosť. Áno, ďakujem, že justičná stráž upozornila. Len zvukový záznam si môžete vyhotovať. Dobre? Rozumeli ste? Ak nie, budete vyvedení, keď nie, môžete tu ostať. Dobre, ďakujem. Môžete. Ďakujem. Ďalších asi 200 dokumentov mám prichystaných. Ale tu sa z neznámych dôvodov ukončilo dokazovanie aj napriek tomu, že sme mali súdom slúbené, že tak môžeme činiť po vypočutí znalcov. Ale poďme sa pozrieť ďalej na tzv. Znalcov. Pán znalec má tendenciu meniť výpoveď, respektíve s odstupom času odpoveda na tú istú otázku úplne rozdielne. Dňa 24.10.2023 na hlavnom pojednávaní položil prokurátor znalcovi otázku v súvislosti s knihou Židokracia, či súhlasí s výrokom z knihy, že Adolf Hitler sa dostal k moci vďaka židovskému kapitálu. Hoc si túto pasáž z knihy nejako nepamätám, pretože financovanie Hitlera opisujem inak, znalec odpovedá, citát, určite s tézou a výrokom, že Adolf Hitler prišiel k moci vďaka židovskému kapitálu, sa nachádza aj v knihe Židokracia. Samozrejme s touto tézou nesúhlasím. Koniec citátu. Možno by nám mohol neskôr pán prokurátor ukázať, kde to píšem. No dôležité je, že znalec ešte v roku 2018 otvorene hovoril o financovaní Hitlera Židmi. Na hlavnom pojednávaní v Čaci, v tom istom bode obžaloby, 2.10.2018 vypovedal znalec k osobe spoluzakladateľa SS a Hitlerovo telesného strážcu židovského pôvodu Emila Morisa na strane 9 zápisnice takto, citát. Táto osoba predstavuje výnimku, skutočne bol Žid. Jeho otec, obchodník v rokoch 1919 až 1922, pomohol finančne Hitlerovi a jeho strane. Koniec citátu. Takže rok 2018, áno, Žid financoval Hitlera, rok 2023 s touto tézou nesúhlasím. Sú toto znalci, ktorí majú na súdoch vystupovať? A za podobnej situácie sa stále kvalita obžaloby neoslabuje? Pravda, že nie. Tu nejde o znalcov, tu ide o objednávku. Rozkaz znel jasne. Muž s koženou brašní nesmí projít. V tomto prípade s knihou. Ale poďme ďalej. Znalec operuje ako znalkyňa Lončíková s termínom germánska rasa. Tento nezmysel sme vyvrátili dielom Rassenpolitik pod označením DB008. Avšak znalca som sa pýtal, kde sa o germánskej rase hovorí. Znalec odpovedá 24.10.2023 na hlavnom pojednávaní a zápisnica strana 10. Citát. Čo sa týka termínu germánska rasa, tak ten používal Himmler v knihe, ak si dobre spomínam, SS ako antibolševická bojová organizácia. Koniec citátu. Keďže som človek, ktorý sa nedá opiť suchým rožkom a už vôbec nenechá poučiť historikmi zo Slovenskej akadémie vied a Ústavy pamäti národa, ktorý si sprivatizovala židovská náboženská obec, ako hovorí pán historik Lacko, tak som si dal knihu zaobstarať. Pán znalec neprekvapil. Žiadna germánska rasa sa tam nespomína. Znalec, aby som to povedal taktne, hovoril nepravdu.
Tuto sme túto tenkú lektúru predložili pod označením DB007, aby si súd mohol verifikovať moje slova. A rovno mám pre súd ponuku. Ak tam nájde slovo germánska rasa, alebo germánišia rase, budem pre seba žiadať najvyšší možný trest. Ale poďme ďalej. Tento ználec toho povedal viac. Na otázku, kto alebo koho nápad bol zavedenie nosenia židovskej hviezdy, odpoveda ználec na hlavnom pojednávaní 24.10.2023, zápisnica strana 10, citát. Označenie Židov žltou hviezdou bol nápad ministra propagandy Goebbelsa. Konec citátu. Opäť by sme mohli veriť slovenskému historikovi, no ja si veci radšej overujem. A tak siahnem po memoároch Žida doktora Ervina Goldmana s názvom Zwischen den Völkern. Pán Goldman nebol hociaký Žid. Mal kontakty s gestapom a rôznymi vládnymi činiteľmi vrátane Hjalmara Schachta. Na strane 133 svojej knihy píše, citát, na druhej strane to bol on, myslí sa admirál Canaris, ktorý u Hitlera osobne pretláčal zavedenie židovskej hviezdy so všetkými jemu dostupnými prostriedkami. U SD, čo bola tajná služba, som sa dozvedel, že to urobil proti radám doktora Goebbelsa. Koniec citátu. Takže agent Canaris. Goebbels bol v skutočnosti proti. Dokument sme súdu predložili pod označením DK001 a dokazuje, že ználec klame. Taktiež som mal prichystané viaceré mainstreamové dokumenty o zapojení židovských organizácií do tohto procesu, ktoré tlačili na obmedzovanie práv Židov, ale zjavne sú neželané a dokazovanie sa ukončilo. Ználec nepredložil jediný zdroj svojich tvrdení. Pochopiteľne, keďže neexistujú. A ak existujú konkrétne zdroje, oné tvrdenia sa tam nenachádzajú. Vidíte, germánska rasa a brožúra pre SS, ktorú sme doložili. Ja som v skutočnosti jediný, kto tu dokladá zdroje svojich tvrdení a radu primárnych dokumentov, či dobových archívnych listín. A to z cely, kde som mal a v podstate mám obmedzený kontakt, kým znalci a prokurátor majú všetky dostupné prostriedky. Účel mojej väzby, teda aby som si nemohol riadne postaviť obhajobu, nevyšiel. Je toto dôvod, prečo sa tak expresne radšej ukončilo dokazovanie? Znalec pán Sabov. Pán Sabov bol bez toho, že by som ho chcel dehonestovať, jeden z tých znalcov, ktorý sa napriek svojej deklarovanej zameranosti na tému, respektíve na matériu, preukázal ako matérie nie úplne znalý, aby som to povedal taktne. Znalec sa snažil, musím povedať, že zbytočne dokázať, že ním menovaní bolševickí revolucionári neboli vo vedúcich pozíciách všetci Židia. Menovaním 5 a identifikáciou len 2 z nich ako židovského pôvodu rozporuje verejne prístupným mainstreamovým zdrojom, či encyklopédii Judaika. Len pre osvieženie pamäte pán Sabov menoval týchto revolucionárov. Lenin, Trocký, Kamenev, Zinoniev a Radek. Strana 13 zápisnice z hlavného pojednávania 25.10.2023 a zvukový záznam CD 23.10.24 podtržník 16.10 v čase 21 minút. Znalec deklaroval, či identifikoval ako revolucionárov židovského pôvodu len Trockýho a Zinovieva. Tým chcel znalec demonštrovať, že Židia tvorili minoritu v tomto, ako to nazval znalec, emancipačnom hnutí. Je zaujímavé, že niekto nazve najväčšie jatky dejín Ruska emancipácia. Avšak ostatní mali byť nežidovského pôvodu. Karla Radeka Bernardoviča dokonca označil za Nemca v čase 21 minút 10 sekúnd zvukového záznamu CD 2310 24 podtržník 1610. V skutočnosti mali všetci 5 židovský pôvod. Vrátane v úvozovkách Nemca Karla Bernardoviča z Sobelzona, ktorý sa narodil v Lvove na Ukrajine do židovskej rodiny. Listinu z mainstreamového zdroja sme súdu predložili 9.1.2024 na hlavnom pojednávaní pod označením DS 003. Leninov židovský pôvod listinou DS 003/2 a Kamenevov židovský pôvod listinou DS 003/3, respektíve DS 003/3b. Mimochodom Zinoniev skutočným menom Apfelbaum a Kamenev Bronstein. Znalec buď nemá vedomosti, ktoré vie zo svojej kopky zaobstarať stavbár, alebo klame. Ani jedno nemá čo hľadať na súde. Na súde v právnom štáte, tu je to pravda, že v poriadku. A znalec opäť hrubo zavádzal, keď do znaleckého posudku na strane 3 uviedol, že autor skúmaného článku si hladomor v Nemecku, citát, celkom vymyslel.
Koniec citátu. Celkom vymyslené je však znalcové tvrdenie. Hladomor je zdokumentovaný v historickej spisbe, ktorú sme súdu predložili 9.1.2024 pod označením DS007. Ide o anglický dobový novinový článok, kde je citovaný bývalý anglický premiér David Lloyd George. Ďalší dokument pod označením DS007/2, ten istý článok z iného zdroja. Ďalší DS007/3, pasáž z knihy Svena Andersa Hedina, Nemecko a svetový mier, je Hladomor spomenutý. DS006 z mainstreamového plánku VLDE, DS006/2, článok s odkazom na lexikon genocídy, kde je tento hladomor taktiež spomenutý. Opäť sa pýtam, je toto znalec, ktorý má vypovedať na súde? Znalec ďalej odmieta nelogicky, že bolševizmus bol financovaný Západom i židovskými bankami. Odmieta taktiež, že na tému existuje nejaká odborná literatúra. Hovorí tak na hlavnom pojednávaní 25.10.2023, zápisnica strana 16. Pravdou však je, že celá plejáda autorov s potrebným vzdelaním zdokumentovala tento proces a dajú sa bežne kúpiť. Tento fakt sme doložili viacerými listinami, a to pod označením DS004 na dielo, ktoré odkazuje na dielo renomovaného autora a ekonóma Satana Wall Street a bolševická revolúcia, dostupné v knihkupectvách na Slovensku. Taktiež informácie o bankárovi židovského pôvodu Olofovi Ashbergerovi, ktorý mal podľa oficiálnych zdrojov financovať Červenú armádu. Dokument sme doložili pod označením DS004/2. Tu sme doložili i profil židovského bankára Jakuba Šifa, kde sa uvádza s odkazom na židovských autorov, že Šif financoval rôzne protiruské aktivity vrátane Japonska v rusko-japonskej vojne. Dokument sme doručili pod označením DS004/4 9.1.2024. Ďalšie dôkazy sme chceli doručiť, no dokazovanie sa z mne nepochopiteľných príčin ukončilo. Pre pána znalca je však hlavným problémom, že sa vôbec bolševizmus spája so Židmi. No sám súdny znalec, pán Karpaty, hovorí na hlavnom pojednávaní v Čaci na okresnom súde 2.10.2018, zápisnica strana 9, na adresu chystanej vojny zo strany Hitlera, citát, dokonca uzavrel pakt so židobolševickým Ruskom. Koniec citátu. Toto povedal súdny znalec. Budeme stíhať pána Karpatyho, keďže explicitne menuje, respektíve poukazuje na prepojenie Židov s bolševizmom. Znalec taktiež nepochopiteľne zľahčoval zločiny komunizmu, kde napríklad obete katinskej masakry vyčíslil na 10 000 obetí. Skutočné počty sú o 100 až 150% vyššie. Tu sme taktiež doložili alebo predložili mnoho dokumentov z oficiálnych miest, konkrétne pod označením DS010, DS010/2, DS10/3 a DS010/4. Opäť sa pýtam, je toto znalec, ktorý má vypovedať pred súdom? A je toto dôvod, prečo sa ukončilo dokazovanie v tento deň, keď sa začalo? Znalec Beránek. Pán znalec Beránek ako znalec na holokaust z Múzea holokaustu v Seredi tu úprimne moc nepredviedol. Pozrieme sa na posudok číslo listu 1698 až 1706. Kde znalec pod bodom 2 uvádza, že ak predsa niekto mimo rasovo smilnil, myslel tým Žida s Árijcom, citát, mohli sa tak ocitnúť v koncentračnom tábore, alebo neskôr mohli byť dokonca verejne popravení. Koniec citátu. Keď sme sa pýtali, z akého dokumentu čerpe pri oných verejných popravách, odpovedal na strane 16 na hlavnom pojednávaní 21.11.2023, citát, neviem uviesť, z akého konkrétneho dokumentu vyplýva, že Židia, ktorí sa dopustili znečistenia rasy, mohli byť verejne popravení. Koniec citátu. Keď sme sa pýtali znalca, či nám vie teda nejaký prípad verejnej popravy uviesť, odpovedá zápisnici strana 16, citát, neviem o žiadnej verejnej poprave, kde by mal byť Žid popravený za miešanie ras. Koniec citátu. Znalec teda fabuluje a jeho názor nie je len nepreskúmateľný, ale v rozpore s dobovou legislatívou a zvykmi, kedy sa verejné popravy smilniacich Židov nevykonávali. Súdu sme predložili dobové zákony, citované v článku s konkrétnymi zdrojmi pod označením DB006, ktoré dokazujú, že v protektoráte Čechy a Morava bol napríklad najvyšší trest 15 rokov za obcovanie Žida a nežida. Znalec zároveň vo výpovedi 21.11.2023 zápisnica strana 16 uvádza na margo posudku, citát, prečítané odborné vyjadrenia zodpovedá mojim zisteniam. Koniec citátu. Vážený súd, aké zistenia? Veď ani nevie obhajiť svoje názory.
On žiadne zistenia neurobil, len opäť fabuloval, presne ako so systémom, ktorý nevedel na plánoch krematória ukázať. Napriek tomu o ňom písal. I napriek tomu, že prílohy v literatúre o systéme nič nehovorili. Na svoj prísľub ani žiadne dokumenty nepredložil. Znalec ani len nevedel, aké prílohy v posudku použil. Keď som znalcovi položil na hlavnom pojednávaní 21.11.2023 otázku, či sa Árijci mohli za určitých podmienok miešať so židovskými miešancami, ten odpovedá na strane 17. zápisnice, citát: Nemám vedomosť o zákone, kde by sa za určitých podmienok povoľovalo miešanie medzi Árijcami a židovskými miešancami. Koniec citátu. Vážený súd, samotný znalec v prílohách doložil dobovú tabuľku, ktorá jasne povoľuje vo svojom grafickom znázornení miešanie Árijcov so židovskými miešancami. Znalec teda ani nevie, čo predkladá a téme ani nerozumie. Toto sú znalci, ktorí tu vystupujú ako nositelia informácií, ktorými majú priťažiť. Podrobne tieto zákony citujem vo svojom vyjadrení k posudku z čísla listu 1698 až 1706. Taktiež som znalcovi položil na hlavnom pojednávaní 21.11.2023 otázku, či boli podľa neho norimberské zákony uplatňované celoplošne. Znalec odpovedá na strane 17, citát: Zámer norimberských zákonov bol, aby boli aplikované celoplošne. Koniec citátov. Čo opäť nie je pravda. Dokumenty, ktoré sme súdu predložili, to dokazujú. Konkrétne je dokument pod označením DB011, ktorý jasne dokazuje, že Židia pracovali pre ríšu i po prijatí norimberských zákonov. A to konkrétne diplomat v Moskve von Bittenfeld, spoluzakladateľ SS Emil Morris, ktorý do roku 1945 pôsobil ako ruský poslanec a s jeho bratmi bol členom SS, dokument pod označením DB011/2, či bratia a generáli Wehrmachtu Zukertotovi, pôvodom poľskí Židia. Dokument sme predložili pod označením DB011/3. Norimberské zákony teda neboli aplikované celoplošne, čo dokazujú konkrétne príklady. Existovalo 100 000 výnimiek, čo dokazuje činnosť židovských byrokratov a vojakov vo Wehrmachte a SS. Znalec i účelovo odpovedal na tú istú otázku, respektíve s podobným obsahom rozdielne. Týka sa to odborného vyjadrenia na čísle listu 1639 až 1694 a z výsluchu znalca dňa 21.10.2023 k nemu. Znalcovi som v tento deň položil otázku, kto prenáša týfus, respektíve kto ho prenášal v táboroch. Bola položená v súvislosti s hygienickými podmienkami v koncentračnom tábore Osvienčim a so strihaním vlasov v tomto tábore. Znalec odpovedá na strane 7 zápisnice nasledovne, citát: Tyfus je podľa mojich vedomostí prenášaný všami. Koniec citátu. Túto otázku som položil, no v inom znení neskôr a znalec odpovedá na strane 13 zápisnice, citát: Ja nie som lekár, ja sa neviem podrobne vyjadriť k šíreniu tyfusu a kufšiam. Koniec citátu. Vážený súd, na strane 7 nemal znalec problém odpovedať, keďže to nejako nenarušovalo jeho koncept, tu ešte nepotreboval byť lekár. No keď som zaútočil na jeho záver a chcel som ho logicky spochybniť, už sa oháňal tým, že nie je lekár. Tu je opäť jasne vidieť, že znalci sú zaujatí a nemôžu skrátka odpovedať inak, pretože okrem toho, že tieto nezmysly uvádzajú v posudkoch, publikujú ich i pre verejnosť v podobe kníh. Ak je otázka nepríjemná a útočí sa logikou veci na ich záver, odmietnú logicky odpovedať. Je to akýsi ochranný reflex. Ja to chápem, no na súde to nemá čo hľadať. Ďalej sa znalec opiera o historicky nesprávnu definíciu z úvodu tohto posudku. Hlavne definícia z Múzea holokaustu vo Washingtone, ktorá hovorí i o vyhľadení ďalších rasovo podradných skupín ako, citát, ľudí slovanského pôvodu, v zátvorke Poliaci, Rusi, Česi a ďalší, koniec zátvorky a koniec citácie. Keď som znalcovi položil otázku, kto hovoril o tom, že Slovania sú podradní, odpovedá znalec na strane 10 zapisnice, citát: Myslím, že na adresu Slovanov boli vyjadrenia, že sú rasovo podradní. Neviem presne kto a kedy to mal povedať. Koniec citátu. Vážený súd, znalec, ako je definícia holokaustu z Múzea holokaustu vo Washingtone, je v prudkom rozpore s dobovou rasovou politikou, ako je oficiálnymi tlačovinami. Súdu sme túto tlačovinu z roku 1937 určenú pre SS s názvom Die Schutzstaffel als antibolševistische Kampforganisation predložili. Tam sa jasne a explicitne uvádza, a to na strane 3 až 4, že Rusi sú explicitne chápaní ako Árijci, a teda aj vylúčené, aby boli chápaní ako menej cenní či určení na likvidáciu.
Na oných stranách sa uvádza pojem ako arijská dobrosrdečnosť v súvislosti s otcom cara Mikuláša II., ktorý daroval život matke židovského politika Kerenského. Ďalej pojem arijské rustvo, či v tomto arijskom národe, pojem opäť spojený s Ruskom. Tento dokument sme súdu predložili pod označením DB 007 a taktiež dokument pod označením DB 006, ktorý hovorí o Čechoch ako o Árijcoch. Výklad prezentovaný znalcom v tomto posudku a dokonca ním obhajovaný je definícia politická, nefaktografická. Doložené dokumenty to dokazujú. A mohli by sme týmto znalcom pokračovať, ale už toto ho ako odborníka diskvalifikuje. Týmto všetkým znalcom sa nakoniec vyjadril znalec Medvecký, keďže tieto posudky neobsahujú záver, či nejaké hnutia podporujem alebo nie. Odpovedali len na historické otázky. Preto súd potreboval nejaké záverečné slovo a zhodnotenie. I za cenu, že to trestný poriadok neumožňuje. No pokiaľ súd videl tieto nedostatky, mal obžalobu odmietnúť, nespoliať sa na to, že si porušenie trestného poriadku nikto nevšimne a že to ako si prejde. Navyše opierajúca o rozsudok z Českej republiky pod značkou ČJ 8T21/2014 musí hnutie, ktoré má naplňať skutkovú podstatu trestného činu podpory a propagácie či založenia, existovať. Nestačí povedať, že ide o národno-socialistické hnutie. Musí byť konkretizované a aspoň čiastočne organizované. Ktoré konkrétne hnutie znalec prezentoval? Žiadne. Niečo označiť za národno-socialistické nestačí. Ako sme súdu dokázali dokumentom DK 005, národno-socialistické hnutia vznikajú i dnes, konkrétne v Českej republike a založené bolo sociálnym demokratom Jižím Paroubkom, bývalým premiérom českej vlády. Samotný názov teda nemôže vytvárať predpoklad pre samotnú závadnosť. I preto rozumne súd v Českej republike chce, aby sa také hnutia preukázali ako existujúce, teda konkrétne. Tu nič za 2 roky dokázané nebolo. Len neurčité floskuly lietajú priestorom. Tak sa musí spýtať, ktoré to hnutia podporujem, pán prokurátor? Aké má to hnutie program? K tomu predseda? Akým spôsobom som mu podporil a propagoval? Nič. A toto sa volá UŠP, ktorý má byť špecializovaný. Akorát na politické procesy a procesy na objednávku. V tom spočíva jeho špecializácia. 2 roky vo väzbe za hnutia, ktoré tu dodnes neboli explicitne menované, ani ako ich mám podporovať a propagovať. Znalec Medvecký sa tu sústredí na hľadanie znakov, ktoré ide podľa ľubovolie meniť. Súd otvára, ak už neotvoril, Pandorinu skrinku. Do budúcna už fakty totiž pri súdoch nebudú hrať žiadnu úlohu. Každý jeden nepohodlný človek sa bude dať odsúdiť ohýbaním týchto zákonov, ktoré doprevádzajú nejaké znaky. A tie znaky sa vyťahnú v tejto znakológii zo skrinky znakov podľa potreby. Bude človek pre tento režim neobmedzenej slobody nepohodlný, no nebude revizionista, ani antisionista, či inak označený tu spomenutými znakmi, no za to bude presadzovať aktívne ochranu práv zvierat, bude zastávať postoje smerujúce proti tabakovému priemyslu a proti fajčeniu, toto snáď i ochranu hraníc pred migráciou a k tomu, ako čerešnička na torte, bude táto osoba vegetarián. Z vrchu mocenskej pyramídy príde rozkaz orgánu činných v trestnom konaní a prokuratúry rašlovského typu, ktorú neskôr vysvetlím, aby sa tento človek stiahol z obehu. Povolá sa znalec Medvecký so svojimi v hlave uloženými tajomstvami a metodologickými postupmi, ktoré tu nechcel nikomu prezradiť, a procesy na spôsob Milady Horákovej sa môžu začať. Znalec vyťahne vo svojej hlave dobre strážené šufličky znakov a začne hľadať spoločné znaky s režimami, o ktorých ani nevieme, aké práva potlačovali počas núdzového stavu, ktorý v Nemecku platil od roku 1935 do roku 1945, takisto po roku 1933, cez výnos prezidenta Hindenburga za použitie ústavy, ktorú Tretej ríši zanechala Demokratická Weimarská republika. A ako je známe, počas núdzového stavu možno i dnes všetky ľudské práva potlačať. Viď korona divadlo, kedy sa ani ľudia nesmeli pohybovať medzi okresmi a boli zatváraní a izolovaní v rôznych záchytných centrách. Bola im odopieraná zdravotná starostlivosť bez certifikátu, že sú zdraví, že môže napadnúť chorú myseľ, či nákup potravín.
Druhý znak bude práva zvierat, keďže i Tretia ríša prijala zákony, ktoré chránili zvieratá a ich práva. A v tejto podobe nemali vo svete obdobu a dodnes s malými obmenami sú v platnosti. Druhý znak bude antitabakový postoj, keďže i Tretia ríša aktívne bojovala proti fajčeniu. A kde vznikali prvé štúdie, ktoré dokazovali súvis medzi rakovinou plúc a fajčením. Tretí znak bude ochrana hraníc pred migráciou, čo už dnes samo o sebe je mainstreamom spájané s politikou radikálnej pravice. A štvrtým znakom bude vegetariánstvo, keďže i Hitler bol vegetarián. A osoba, na ktorú bol znalecký postoj vypracovaný, ho zjavne nasleduje. Ak je osoba abstinent, tak je to ďalší dôkaz nasledovania Hitlera, keďže i on bol abstinent. Nuž, osoba má smolu, je to čistý, nefalšovaný neonacista. Hovoríte si, že už ale naozaj preháňam, že toto by nikdy znalec nepoužil, keďže ide o legitímne a i v demokracii zaužité postoje. Nuž, máte pravdu, ale iba dovtedy, kým sa nepozrieme na odpoveď k otázke položenú na hlavnom pojednávaní 16.5.2023, či antikomunizmus, ktorý znalec zaradil medzi znaky neonacizmu a historického nacizmu, legitímny postoj v demokratickom svete. Znalec odpovedá na strane 5 zápisnice v poslednom odstavci. Citát. Vo všeobecnosti v demokracii je antikomunizmus vnímaný ako legitímny postoj. Koniec citátu. Vážený súd, i legitímne postoje môžu teda niesť znaky hnutí, ktoré potlačajú základné práva a slobody. Hovoríte si taktiež, že znalec nepoužil tieto znaky ako práva zvierat, protitabakový postoj či iné znaky vo svojej metodike a metodológii. A preto sú tieto znaky určite není súčasťou metodiky znalca. No znalec taktiež nemenuje negatívny postoj k homosexuálov, ktorý v knihe chýba a preto i 13.4.2023 vo svojej výpovedi musel konštatovať, že pre tento chýbajúci znak kniha Židokracia nenaplňa všetky formy súčasne v neonacistickom prostredí. To znamená, že znak, povedzme, homofóbie je tiež znak neonacizmu. A že nám znaky vo svojej znakológii utajuje. A nikdy neviete, kedy a aké znaky vyťahne, keď to bude situácia vyžadovať. Ako som povedal, neriadená strela, ktorá sa spätne nedá nejako preskúmať. Tak, ako to zákon vyžaduje. A toto je tá Pandorina skrinka. Toto je to ohýbanie zákonov, ktoré ohýba režim za pomoci znalcov vybraných tajnou komisiou z odvetvia, ktoré sa ani len oficiálne nikde neštuduje. A teda ani ako vedný odbor neexistuje s poukazom, že každý znalec si vytvára metodológiu sám, ako tvrdí pán Medvecký. A mne to i vyhovuje, pretože kniha nenaplňa a nenachádzajú sa tam všetky formy neonacizmu. Tak aký trestný čin? Znalec dokonca tvrdí, že, citát, z jedného samostatného výroku je veľmi ťažko určiť konkrétnu ideológiu. Koniec citátu. Či, citát, skutočne si neviem predstaviť jeden samostatný výrok, ktorý by mohol vykazovať všetky znaky uvádzané v znaleckom posudku. Koniec citátu. Strana 5 zápisnice z hlavného pojednávania 12.4.2023. Teda knihu Židokracia nemôžno označiť za materiál propagujúci nejaké hnutia, pokiaľ by naplňala iba jeden znak. Koľko tých znakov musí byť, nám znalec odmietol 16.5.2023 povedať, citát, to je z môjho pohľadu troška hypotetická otázka. Koniec citátu. Zvukový záznam CD 230316, potržník 0922 v čase 30 minút 40 sekúnd. Takže súd ani len nevie, koľko také hnutie musí mať znakov. Ako chce teda verifikovať a preskúmať znalcové tvrdenia? Všetci, čo tu vlastníme mozog a patrične ho využívame, vidíme, že to nejde. Ale prejdeme ešte ku naozaj výstavnému príkladu zneužívania týchto zákonov a ich ohýbania predtým, ako sa vyjadrím k znalcovým vyjadreniam k iným znalcom. A zastihlo ma to len nedávno, no súvisí to s pojednávaným prípadom. 18.1.2024 bola za mnou NAKA. Pán sudca, však o tom viete. Prišli sa ma spýtať na nejakého Erika z Košíc, pretože svedok Pavel Kamas 27.6.2023 hovoril na hlavnom pojednávaní o tomto Erikovi v súvislosti s knihami, ktoré mu Guide Media dodávala k predaju. Zápisnica strana 400 dňa. Na čo som vyšetrovateľom povedal, že neviem, o akého Erika z Košíc sa jedná. Avšak proti tomuto Erikovi z Košíc NAKA rozbehla vyšetrovanie pre šírenie extrémistických materiálov.
Keďže šírenie historických textov má byť trestný čin, oboznámil som vyšetrovateľa so skutočnosťou, že knihy Guide Media predávala i sieť knihkupectieho Martinusa Pantarej a že by mal v tejto súvislosti konať, pretože bude ľahšie stotožniť majiteľov či zodpovedných pracovníkov ako nejakého Erika z Košíc. Na čo mi vyšetrovateľ povedal, že on koná na základe činnosti operatívcov a podľa toho, čo mu dajú, donesú na stôl. Poučil som ho, že ako orgán činný v trestnom konaní má konať neodkladne, pokiaľ sa dozvie o páchaní trestnej činnosti. Vyšetrovateľa to pravda, že nezaujímalo a moju výpoveď v tomto smere ignoroval. To je jasne vidieť, že sa stíha len to, čo a kto sa hodí. Vyberajú sa tu ľudia, ktorí sa hodia stíhať a ľudia, či subjekty, ktorí stíhať nebudú, lebo sa to nehodí do konceptu, napriek tomu, že robia, či robili to isté. Vidť Šoltes versus Magát, Erik z Košic versus Martinus a Pantarej. Skrátka gumené zákony, ktoré sa budú ohýbať podľa potreby. Pre niekoho to trestné bude, pre druhého nie. V tejto súvislosti som 19.1.2024 poslal oznámenie o páchaní trestnej činnosti knihkupectvami Martinus a Pantarej vyšetrovateľovi na Národnej kriminálnej agentúre a upozornil na to, že má neodkladne konať a taktiež som mu poskytol plnú súčinnosť s tým, že viem listinami predaj kníh týmito knihkupectvami preukázať a boli predložené i tomuto súdu. Uvidíme teda, aký sme si rovní pred zákonom a či sa táto hydra naozaj odváži stíhať, obžalovať a súdiť tieto knihkupectvá. No a teraz prejdeme k slúbeným znalcom, ktorých hodnotil znalec Medvecký. Keďže, ako som spomínal, znalecké posudky neposkytovali a neposkytujú odpoveď na to, či nejaké hnutia mám alebo nemám podporovať. Pani znalkyňa Filmová v úvode metodiky strana 3 uvádza citát: dokázanie miery identifikácie podozrivých osôb s režimami založenými na ideológii hnutí, ktoré smerujú k potláčaniu základných práv a slobôd, neprislúcha znalcovi, ale je v kompetencii ďalších orgánov. Konec citátu. V závere na strane 7 uvádza citát: vzhľadom na tieto závery odporúčam skúmať mieru identifikácie osoby, používajúcej tieto vyjadrenia s ideami, ideológiami a hnutiami, ktoré smerujú k potlačeniu ľudských práv a slobod. Konec citátu. Ja sa pýtam, kto to tu skúmal? Pýtal sa ma niekto na niečo? Aké konkrétne hnutia používajú citované vyjadrenia? A ako som ich mal podporovať? Nezaznelo tu z toho jediné slovo. Sú tieto hnutia neurčité? Alebo ako znalec zo svojej výpovedi tvrdí, neformálne hnutia? Zápisnica strana 6 z 12.4.2023 z hlavného pojednávania. Ak sú neformálne, existujú vôbec? A ak sú neformálne, ako sa môže znalec vyjadriť, že potlačujú základné práva a slobody? A ak potlačajú, aké? Čo bude v rozsudku? Podporuje neurčité hnutia s neurčitým programom, s ktorým potlača neurčité práva? Lebo toto je logický záver, keďže tu žiadne menované nebolo. Sa Medvecký uviedol do zápisnice k výpovedi pani Fiamovej, citát: výsluh sa týkal predovšetkým historických udalostí a ja ako znalec zapísaný na politický extrémizmus som sa vyjadroval a vyjadrujem sa predovšetkým súčasným prejavom neonacizmu. Koniec citátu. K tomuto posudku teda nepadlo žiadne hnutie, ktoré by som mal podporovať. Znalec taktiež uvádza na strane 3 zápisnice z hlavného pojednávania 16.5.2023 citát: vo vyhláške alebo v zákone je stanovené, čo musí byť súčasťou znaleckého posudku. A je tam uvedené, že na začiatku sa musíme vyjadriť k metodike. A preto je to vždy súčasťou môjho posudku. Koniec citátu. V tomto duchu si pozrieme posudok pani znalkyne Lončikovej, na ktorom chýba okrem čísla posudku a príloh stať všetko, a preto budem citovať ČVS-ko PPZ 627 NKA PT BA 2017. Tento posudok neobsahuje v úvode ani zákonom či výhláškou predpísanú metodiku. Ako chce súd teda posudok preskúmať? Neobsahuje ani len dátum vyhotovenia. Podľa ČVS-ka bol posudok vyhotovený najskôr v roku 2017. No v tej dobe už bol ustanovený a zapísaný znalec, dokonca dvaja. Vo vyjadrení špecializovaného trestného súdu v Banskej Bystrici číslo konania 15T/1/2021 sa takýto postup pokladá za nesprávny. Na strane 10 rozsudku sa uvádza citát: v pôvodnom konaní súd právne závery oprel o znalecké posudky a odborné vyjadrenia znalcov, ktorí boli do konania pribratí v prípravnom konaní ad hoc.
Najvyšší súd Slovenskej republiky v uznesení spisová značka 1TO/4/2021 zo 17. septembra 2020 tento postup označil za nesprávny. Konec citátu. Ďalej sa rozsudku uvádza, že ak sa i znalec ad hoc priberie, urobí sa tak podľa ustanovení paragrafu 143 odsek 2 trestného poriadku, ktoré vraví, že, citát, ak v príslušnom obore alebo odvetví nie je zapísaná žiadna osoba, alebo osoba zapísaná v zozname znalcov nemôže podať znalecký posudok, alebo podanie znaleckého posudku by bolo spojené s neprimeranými ťažkosťami alebo nákladmi, konec citátu. Ďalej sa uvádza, nebolo riadne preukázané, že by v čase priberania znalcov nebolo v príslušnom obore alebo odvetví zapísaná žiadna osoba, alebo že osoba zapísaná v zozname znalcov nemohla podať znalecký posudok, respektíve, že by podanie znaleckého posudku bolo spojené s neprimeranými ťažkosťami alebo nákladmi. Na pribratie ad hoc znalcov neboli preto podľa odvolacieho súdu splnené podmienky. Konec citátu. Vážený súd, ani v tomto prípade neboli splnené podmienky na pribranie znalca ad hoc, pretože sa nikto nevysporiadal s podmienkami takéhoto pribratia. A neboli teda preukázané žiadne prekážky, ktoré by k takému pribratiu viedli. Pani znalkyňa si v tomto posudku vypomohla i osobou Mariana Magáta a jeho dielom Židokracia. Na záverečnej strane, teda strana 32, kde uvádza citát, tento parciálny výstup a jasný antisemický narratív na pozadí autorovej snahy o tzv. Revíziu holokaustu sa jasne potvrdil v knihe vydanej autorom v roku 2020 už len samotným názvom Židokracia. Konec citátu. Kedy Najvyšší súd Slovenskej republiky podobný postup považuje za neobjektívny. Na strane 16 rozsudku špecializovaného trestného súdu spisová značka 15T/1/2021 sa uvádza, citát, odvolací súd zaujal právny názor, že z uvedeného vymedzenia je zrejme, že sa musí jednať o objektívny extrémistický materiál, a to primárne bez ohľadu na osobnostný profil osoby. Ďalej uvádza, zásadným pochybením je, že pri rezultáte o tom, či sa o takýto materiál jedná, si znalci v úvodzovkách vypomohli osobnostnými vlastnosťami obžalovaného k obsahu a názvom piesní, ktorý interpretuje. Ďalej sa uvádza, obaja znalci v pôvodnom konaní a napokon súd podľa odvolacieho súdu v tomto smere sklzli do argumentácia ad personam, respektíve ad hominem, pričom sa v kontexte veci mali prísne držať argumentácie ad rem, teda zamerať sa na povahu zaisteného materiálu. Konec citátu. Znalec si teda nesmie vypomáhať obsahom a názvami piesní a logicky teda ani názvami publikácií a obsahom kníh autora, ktorého výroky skúmal. Také z uvedenej pasáže je jasné, že znalkyňa bola zjavne ovplyvnená osobou autora, keďže na záver musela spomenúť jeho, teda moju, knihu a jej charakter, ktorý na tej istej strane označila ako citát prejav antisemitizmu. Konec citátu. Čím chcela zjavne počiarknúť, respektíve posilniť svoje závery, čo je však podľa Najvyššieho súdu Slovenskej republiky nepriateľné alebo nepripustné. Z uvedeného i vyplýva, keďže znalkyňa datuje vydanie knihy na rok 2020, že posudok bol písaný v roku 2021, či neskôr. V tom čase už bol zapísaný znalec na politický extrémizmus. Kniha totiž vyšla koncom decembra 2020. Znalkyňa ešte dodáva v poslednej vete, citát, spôsob argumentácie, dezinterpretácia, ba priam až manipulácia s faktami a ich subjektívny výber sa analogicky objavujú aj v zhrňujúcej publikácii Židokracia, konec citátu, čo opäť ilustruje sklz znalkyne k hodnoteniu mojich aktivít, ktoré mohli a zjavne i mali vplyv na posudok, tým, že použila Židokraciu ako argument na posilnenie svojich záverov. Ďalší posudok bez čísla posudku a iných náležitostí vrátane chybajúcej metodiky je posudok pod ČVS-kom PPZ 210 NKA BA1 2019. Tu opäť znalkyňa sklzla po hodnoteniu za výpomoci autora Židokracie, kedy na strane 2 znaleckého posudku uvádza, citát, zároveň využíva argumentáciu, ktorá sa objavuje v mnohých čiastkových príspevkoch a ako autor uvádza, bude uverejnená aj v jeho novej publikácii. Konec citátu. Znalkyňa sa neskôr k tejto časti textu vrátila, aby do poznámky pod číslo 1 uviedla, citát, avizovaná kniha medzičasom vyšla pod názvom Židokracia. Konec citátu. Ďalší posudok v poradí, tretí od pani Lonšikovej, opäť bez čísla a iných náležitostí, pod ČVS-kom PPZ 76 NKA BA1 2020, postreda metodiku a teda opäť nie je preskúmateľný.
Všetky tri posudky nemajú ani len prílohy. A to hlavne otázky zadavateľa. Ako si máme preveriť, či dané otázky boli naozaj zadané? Tu nejde skrátka preskúmať absolútne nič. Posudky ani len nezodpovedajú otázku konkrétnych hnutí, ktoré by tieto skúmané výroky používali. A či sa teda jedná o extrémistický materiál, či extrémistické výroky. Na túto otázku bol preto v rozpore s trestným poriadkom pribraný, či skôr prizvaný znalec Medvecký, ktorý sa posudkom a výpovedí znalkyne, ktorom posudkom má vyjadriť súhrne 25.10.2023 na hlavnom pojednávaní strana 17 zápisnice. Citát: ku znaleckým posudkom a k výsluchu pani magistry Lončíkovej, kde bola zaslaná zápisnica z hlavného pojednávania, na ktorom bola vypočutá, ako aj kopie znaleckých posudkov, môžem uviesť, že ja som sa zaoberal tým, či mne predložené výroky a tvrdenia vykazujú znaky súčasného NS hnutia a znalkyňa Lončíková sa zaoberala rôznymi faktami a môžem uviesť, že jej závery sa doplňajú s mojimi. Každý z nás kládol dôraz na niečo iné. Ona sa zaoberala inými otázkami, ako som sa zaoberal ja. A nemám výhrady k jej záverom a zisteniam. Koniec citátu. Vážny súd. Odkedy má iný znalec byť konfrontovaný mimo hlavného pojednávania s posudkami ďalších znalcov? A dokonca mu len tak, mírny styrnic, sú zasielané zápisnice. Znalec ďalej uvádza, že, citát, predložené výroky a tvrdenia vykazujú znaky súčasného národno-socialistického hnutia. Koniec citátu. Pýtam sa, akého hnutia? Národno-socialistického hnutia Jiřího Paroubka? Leu 21? Ale veď toto je legálne hnutie. Či iného hnutia? Akého? Veď tu sa hovorí neustále o vražde, ale chýba telo i nezvestná osoba, ktorá mala byť zavraždená, nie je medzi nezvestnými vedená, aby som to mal povedať obrazne. Najvyššie, ktoré znaky tieto skúmané výroky vykazujú? V ktorých posudkoch? Znalec tvrdí, že tam tieto znaky sú, ale ktoré a koľko? V akej kombinácii týchto znakov určil, že sú prítomné aj v národno-socialistických hnutiach? A stačí to na určenie konkrétneho hnutia? Opäť tu nič nie je. Najvyššie znalec odpovedá na otázky, ktoré mu neboli zadané. Sám uvádza, citát, ona sa zaoberala inými otázkami, ako som sa zaoberal ja. Konec citátu. Dal mu ich niekto v zadaní? Alebo si ich vymyslel a zadal sám? Ďalej tvrdí, že nemá výhrady k jej záverom a zisteniam. On nemá výhrady? Nemá výhrady k vyfabulovanému výrazu germánska rasa? Nemá výhrady k manipulatívnemu prekladu pojmov licencia of a poet, ktorú účelovo preložila ako autorskú licenciu? Len aby obhajila Vrbu a jeho priznané fabulácie? Toho herca s textom, ako sa priznal Georgeovi Kleinovi? Ako môže súhlasiť so závermi, keď nebol konfrontovaný s listinami, ktoré sme predložili? A ako môže objektívne súhlasiť, keď znalecké posudky nemajú prílohy, aby si ich mohol porovnať s posudkom? Súhlasí, pretože to má zaplatené. A preto, lebo mu záleží na tom, ako tieto procesy dopadnú. Sám to povedal, že to, čo hovorí, môže mať vplyv na konanie. O čom to tu ešte je? Veď verejnosť sama vidí toto inscenované divadlo. Zadržiavajú tu smiech, len aby zostali vyhodení. Smiech je prirodzená reakcia mozgu inteligentného človeka, rozpoznávajúci absurdnosti zaobalené do seriózneho obalu. Smiech verejnosti na tento proces nie je pohrdaním súdom. Ani ho neznevažujú. Od toho sú tu znalci. Smiech je skrátka logická reakcia na z iracionality vytváranú racionalitu. Toto je indikátor serióznosti vedeckej obce, ktorá tu vystupuje. Štát mrhá financiami, aby rozosmial Slovensko. Poďme k ďalšiemu znalcovi a k Medveckého reakcii naň. Znalec pán Hrabovský. Znalec Medvecký uviedol k posudkom a výpovedi znalca Hrabovského 17.8.2023 na hlavnom pojednávaní zápisnica strana 12 nasledovné, citát. Nemám výhrady k znaleckým posudkom predloženým znalcom Hrabovským, ani k jeho výsluchu na hlavnom pojednávaní. Chcem uviesť, že v neonacistickej scéne a prostredí, ktoré ja skúmam ako znalec na politický extrémizmus, sa pojem rasa používa v tom kontexte, ako som o ňom už vypovedal. Koniec citátu. Objektívne musím povedať, že pán Hrabovský i napriek drobnej lži s Rozou Luxemburgovou, ktorú použil ako akési núdzové východisko, a
aby obhajil svoj záver v posudku, ktorý týmto vlastne ani neobhajil, bolo asi najkvalitnejšie, čo tento zinscenovaný proces ponúkol celej tej plejady fabulantov a ľudí, ktorých najčastejšia odpoveď bola neviem. Pán prokurátor vo svojej záverečnej reči hovoril o mojom, budem parafrazovať, útoku na ľudí tmavej pleti. Myslený je verbálny útok. A znalec vypovedal ku skutku 36 a 39. Skutok 36 hovorí o ochrane vlastnej rasy a rasizmu. Rasizmus definuje ako hrdosť vlastnej rase. Sám znalec v tomto smere v posudku bez čísla pod ČVS-kom PPZ 219 NK BA1 2019 na strane 3 a 4 hovorí, alebo píše citát: ak nejaký človek pociťuje hrdosť na vlastnú rasu, ešte to neznamená, že takýto človek je rasista. Pokiaľ ho táto hrdosť nemotivuje k tomu, aby verbálne alebo fyzicky prejavoval antipatie, odpor či nenávisť voči iným rasám. Koniec citátu. Čo je však absolútne dôležité a kľúčové, je definícia rasy, ktorú mám napádať verbálne, či ju dokonca urážať. A prokurátor sa zmohol preto len na, citát, ľudí tmavej pleti. Ale to nie je definícia rasy. Takú rasu ani nepoznáme, ani nie je definovaná. Znalec sám uvádza vo svojej výpovedi z 11.7.2023 na hlavnom pojednávaní strana 5, citát: oficiálne neexistuje jednotný vedecký konsenzus, čo je rasa. Neexistuje jednoznačná vedecká zhoda na tom, podľa akých kritérií zasadzovať ľudí do jednotlivých rás. Neexistuje vedecká zhoda na počte rás. Koniec citátu. Nuž, ľudia tmavej pleti nie sú rasa. Navyše, pozrieme sa, čo znalec hovorí na sfarbenie kožného pigmentu. Citát: farba pleti je sociálny konštrukt. Strana 5, zápisnice z 11.7.2023 hlavného pojednávania. Nikto sa tu za celý čas teda nesnažil zadefinovať rasu, ktorú som mal dehumanizovať. Podľa znalca rasy vedecky vo svojej definícii neexistujú. Pozrieme sa do zápisnice strana 6 z 11.7.2023. Citát: pojem rasa je pojmom, ktorého definícia sa neustále vyvíja. Ale píše v tom istom odstavci. Nemá to teda absolútnu platnosť. Nejde o pravdu s veľkým P. V budúcnosti môže dôjsť vo vede k zhode na nejakom význame pojmu rasa. Ale aktuálne takáto zhoda neexistuje. Koniec citátu. Znalec uvádza na strane 5 zápisnice z hlavného pojednávania 11.7.2023, čo si pod pojmom rasizmus predstavuje. Citát: základom antirasizmu je ľudská dôstojnosť a rovnosť pred zákonom. Koniec citátu. Tomu nadväzne uvádza na strane 6 zápisnice z hlavného pojednávania, citát: v samotnom texte, skutok 36, nie je uvedené explicitne, že sa nemajú poskytovať štátne a verejné služby určitej skupine osôb. Koniec citátu. Zadefinujte teda konkrétne rasu, ktorú som mal na mysli. Priestoru ste mali dosť, ale tu sú kocky hodené. Takže sa nemôžno čudovať, že ste snahu nevyvíjali. Musím taktiež poznamenať, že sme mali pripravených mnoho dokumentov z mainstreamového prostredia, ktoré by isté názory a závery znalca, nechcem povedať, že vyvratili, ale tvorili akýsi protipol k jeho videniu tejto tematiky. Od renomovaných autorov, ktorí sú citovaní vo vedeckej obci. No súd ukončil dokazovanie bez toho, aby sme listiny mohli predložiť. Čo vnímam ako moje obmedzovanie práva na obhajobu. Pretože ak veda nemá ustalenú rasovú terminológiu, ako môžem objektívne útočiť či dehumanizovať nejakú rasu? Ak vlastne pán prokurátor v tomto duchu sa chce spýtať, čo je vlastne tmavá pleť? Kde je škála farieb pleti? Kde je jasne povedané, toto je svetlá pleť a tu už začína tmavá pleť. Máme takú paletu farieb? Ja som tu žiadnu počas procesu nevidel. Taktiež ste ku skutku 39, čo je prejav v Prahe, poznamenal v záverečnej reči, že som použil gardistický pozdrav na stráž. Avšak znalec uvádza v znaleckom posudku 13/2020 na strane 5, citát: heslo na stráž sa používa aj Československou obcou Sudkovskou od roku 1919. Koniec citátu. A aby to bol i oficiálny gardistický pozdrav, musel by teda spĺňať formálne náležitosti. Znalec píše na strane 7 posudku, citát: Malý spočíval, myslí sa malý pozdrav, spočíval vo vyslovení pozdravu na stráž, respektíve podľa smernice pre linkovú gardu z roku 1939,
mal zdraviaci pozdvihnúť pravú ruku k pravému plecu a vysloviť pozdrav. Ďalej uvádza, pri veľkom sa osoba, ktorá zdravila, postavila do pozoru, ľavú ruku mala pripáženú a pravú bolo potrebné zvinúť do výšky očí. Konec citátu. Nebolo to teda preukázané, či išlo o pozdrav Československej obce Sokolskej, čo dáva väčší význam, keďže som rečnil v Českej republike, alebo gardistický pozdrav. Sú tu len dojmy obžaloby, ničím nepreukázané. Podľa právneho názoru, citovaného Najvyšším súdom Slovenskej republiky, sa musí analyzovať samotný materiál, v tomto prípade pozdrav, bez toho, aby sa sklzlo ku vlastnostiam konkrétnej osoby. Také niečo tu vôbec neprebehlo. Aby som však ešte poukázal na vyjadrenie znalca Medveckého v výpovedi a posudku znalca Hrabovského. Znalec vo svojom hodnotení povedal, že pojem rasa sa v neonacistickom prostredí používa tak, ako sa o ňom vyjadril. Aké hnutie konkrétne používa obsah jeho vyjadrenia k pojmu rasa? Opäť nie je známe. Len všeobecne nepreskúmateľné floskule. Znalec Karpaty a vyjadrenie znalca Medveckého k nemu sa nesie v podobnom duchu. Znalec Medvecký uvádza na strane 11 zápisnice z 24.10.2023 citát. Môžem uviesť, že z môjho pohľadu ako znalca, zapísaného v zozname znalcov na politický extrémizmus, a ktorý sa venuje súčasnému neonacizmu, som nenašiel vo výsluchu a v znaleckom posudku magistra Vojtecha Karpatyho nejakú okolnosť, ktorú by som vnímal ako problematickú a s ktorou som nesúhlasil. Konec citátu. Znalec teda opäť nič nepovedal, ani neurčil konkrétne hnutie. Opäť sa však musíme pýtať, ako môže znalec uzavrieť Karpatyho výpoveď s tým, že nenašiel okolnosť, ktorú považuje za problematickú. A to opäť bez toho, aby bol zoznámený s listinami, ktoré jasne dokazujú, že znalec Karpaty nehovorí pravdu. Fabuluje s pojmom germánska rasa, či s pojmom rasová vojna, ktorú najprv zaradí k neonacizmu s tým, že nesúvisí s Tretiou ríšou a vojnou, ktorú viedla, a hneď v druhej odpovedi po tomto závere uvádza v zápisnici, že tento termín s tým súvisí. Alebo odkáže na literatúru, kde sa má pojem germánska rasa nachádzať, a keď ju zoženiem, žiadny taký termín tam sa nenachádza. Súhlasí Medvecký s vymyslami pána Karpatyho? No ako problematické ich nevidí? Zdá sa, že áno. Zdá sa, že fabulácie a vymysly znalcov sa tu stanú štandardom. Do strany prokuratúry žiadna sebareflexia. Dokonca ani po zloženom sľube znalcov, ktorí sú si vedomí trestnoprávnej dohry, pri nepravdivom posudku, tu nik nekoná. To len ilustruje, v akom stave sa nachádza justícia na Slovensku. A preto tu ani nik nejaké zázraky nečaká. V tomto rád by som povedal postkomunistickom aparáte, ale urazil by som tým predložku post. Posledný znalec, ktorý tu vypovedal a bol hodnotený znalcom Medveckým, je znalec Sabo. Znalec Sabo tu uvádzal s prehľadom najviac nepravd. Od počtu obetí v Katyni, nepravdy o pôvode ním menovaných revolucionárov, neznalosť financovania revolúcie v Rusku v 1917 západnými finančnými inštitúciami či židovskými bankármi ako Jakob Schiff či Olof Aschberg, neznalosť o existencii literatúry na túto tému, ktorú doslova poprel, jeho vyslovená lož, a o neexistencii hladomoru v Nemecku, ktorú sám označil za lož, a mnohé iné. Toto všetko sme dokázali vyvrátiť s celkom 29 listinami z mainstreamového prostredia. Znalec tu klamal v každej vete. A mal som nachystané ďalšie listiny. Nepreháňam, okolo 200 k Sabovovi a iným znalcom, ktoré bez pochyb dokazujú, že znalci klamú. A čo na to Medvecký? Citát. Nemám pripomienky k znaleckému posudku znalca magistra Miloslava Sabova, ani ku skutočnostiam, ktoré uvádzal pri svojom výsluchu. Poznamenávam, že obžalovaný bol konzistentný pri kladení otázok, ako aj prezentovaní svojho postoja. Podľa môjho názoru boli korektne vyhodnotené znalcom vyjadrenia, na ktoré sa ho pýtali a ktoré súvisia so súčasným neonacizmom. Koniec citátu.
Áno, vážený súd, obžalovaný ostal konzistentný pri kladení otázok, pretože sa držal faktov, dobových dokumentov a listín i mainstreamových správ. Nemám dôvod vyvočovať. Viem, že znalci tu klamú, prichyľujú sa k zastaralým informáciám či účelovým prekladom. Doložené listiny to jasne dokazujú. Áno, ostal som teda konzistentný. Ja viem, prečo kladiem také či oné otázky. Znalec konštatuje, že znalcom boli konkrétne vyhodnotenia alebo vyjadrenia, znalcom boli korektne vyhodnotené vyjadrenia, na ktoré sme sa ho pýtali. Korektne? 29 dokumentov, ktoré dokazujú, že znalec slabo klame. Toto je korektné? Ďalej znalec uvádza, že oné otázky súvisia s neonacizmom. Ktoré? Otázky, ktoré odhalili, že sa tu klame? Potom sú zjavne tieto otázky súvisiace s neonacizmom otázke demaskujúcu lož a pomáhajú vynárať sa pravde. Je teda neonacizmus pravda osobne? Nejak si znalcov záver neviem vysvetliť. Rád by som mi pár riadkov venoval mojim tetovaniam. Moje tetovania súvisia priamo so záujmom o dejiny. Sú to historické výjavy, vrátane mytológie. Zaujímam sa o dejiny a vojenstvo. Je preto logické, že mám na sebe vojenskú tematiku. Keby som sa zaujímal o rastliny, mal by som na sebe kvetinky a motýliky. Keby som sa zaujímal o auta, mal by som na sebe auta. Keby som trpel nejakou psychickou poruchou, mal by som na sebe možno i nejaké duhové záležitosti. Už mám vojakov, pretože som chlap a zaujímam sa o tieto veci. Znalcovi vadí obraz čierneho slnka ako pozadie za bohom Ódinom. Tento boj oddychuje na telách svojich nepriateľov. Tetovanie má snáď 20 rokov, teda vzniklo v dobe, kedy po slobode nebehali ľudia, ktorí by mali sedieť v istých ústavoch a kde sa čierne slnko bralo ako náboženský symbol. Tento symbol nemá nič spoločné s nejakými SS na mojej ruke, respektíve ramene. Je spojený s mytologickým výjavom. Zaujímavá je otázka v rozsudku špecializovaného trestného súdu v Banskej Bystrici pod označením 15T/1/2021, strana 12, práve k čiernemu slnku, kde sa v odbornom vyjadrení docent, doktor filozofie a doktor teológie Daniel Slivka, PhD, v odbornom vyjadrení s číslom 1/2017 na strane 35 až 45 a číslo 4/2017 na strane 11 a strane 23 vyjadril, a kde definuje symbol čierneho slnka ako staroveký symbol slnka. Ďalej je zaujímavý záver tohto rozsudku na strane 13. Citát: medzi predloženými listinami je aj nemecká a tu upriamil pozornosť na to, že v Nemecku sú zakázané symboly špecifikované zákonom. Je zväčša o symboliku používanú nacistickým Nemeckom, ktoré majú jednoznačný súvis s ideológiou nacizmu. Medzi týmito zakázanými symbolmi nie je symbol čierneho slnka a preto môžeme uzavrieť, že v Nemecku ide o dovolené použitie tejto symboliky. Konec citátu. Inými slovami, slovenský znalec sa snaží byť pápežskejší ako samotný pápež. Čierne slnko nemá teda súvis s národným socializmom a jeho ideológiou. Môj symbol je čisto náboženský. Teraz by som moju pozornosť upriamil na záverečnú reč pána prokurátora. Pán prokurátor zdôrazňoval, že čerpem z autorov, ktorí nie sú vo vedeckej obci akceptovaní. Vážený súd, ale to nebol ani Koperník a Galileo. Pretože vedecká obec bola pod vplyvom cirkvi, ktorej nový výklad o heliocentrizme nesedel so Svätým písmom. Tak ako dnes nesedí výklad dejín s dogmami tohto režimu. Veď pán Hrabovský v zápisnici na strane 5 z 11.7.2023 na hlavnom pojednávaní uviedol citát: politika má dopad na vedcov a vedci sú pod tlakom médií. Konec citátu. Toto hovorí samo za seba, pani a dámy. Takže, čo si myslí vedecká obec, nás nemusí vôbec bolieť. Mňa zaujíma logická argumentácia dobových udalostí a tá nie je na strane mainstreamovej vedy. My sme tu mali možnosť túto vedeckú obec vidieť priamo pri práci. Fabulácii a lži. Ďakujem, neprosím. Viete, vedecká obec v minulosti chudokrvnosti liečila pušťaním žilov a rôzne ťažkosti pitím o rtute.
Vážený pán prokurátor, niečo vám o vede zacitujem priamo od vedca, biológa a významného paleokológa, docenta Petra Pokorného, šéfa Centra pre teoretické štúdie spoločného pracoviska Karlovej univerzity a Akadémie vied Českej republiky, ktorý poskytol rozhovor pre časopis Téma 11. augusta 2023. Citát: V roku 1000, takisto ako dnes, sa objavovali sprievody flagelantov, ktorí sa bičovali za hriechy celého ľudstva. Dnes to je rovnaké, len kulisy sú moderné. V centre nie je doktrína cirkvi, ale doktrína vedy. Podľa mňa sa tým veda konečne naplno demaskuje ako nové náboženstvo. Veda je dnes hlavným rozhodcom objektivity. Keď niečo veci hovoria, predsa to musí byť pravda. Ako vedec, ale dobre viem, že toto je zvrátená predstava. Veda sa vyvíja a včerajšie pravdy nebudú pravdami zajtrajška. Nepochybovanie je nutná podmienka aktivizmu. Nástrojom vedca je naopak neustála pochybnosť. Koniec citátu. Tá veda, o ktorú sa opierate a nesmie byť spochybnená, je v skutočnosti aktivizmus záujmových skupín, vytvárajúce nové náboženstvo. Je v centre bude stať nespochybniteľná veda. Skutoční vedci pochybujú a revidujú. A to sú tí autori, ktorí nie sú akceptovaní. Ďaká stvoriteľovi za takých ľudí. Bez pochyb, pán prokurátor, vy ste dnes chodili po veľkej korytnačke, okolo ktorej sa točí slnko a vlastne celý vesmír. Ďaká pochybnostiam je naša civilizácia tam, kde je. Tým, že sa pochybnosti trestajú zákonom, sa vraciame, zažívame regres, ktorý tu síce blázni nazývajú progres, ale zatiaľ mnohí vlastníme mozog a vidíme, kde civilizácia speje. Ďalej si tu použil argument, že som kandidoval pod číslom 88 na kandidátke LSNS. Ja som svoje vysvetlenie uviedol. No nejako tu moja verzia nebola spochybnená. Veď tu bol i Marian Mišún. Čo ste sa ho nespýtali na moju verziu? Už by vám to asi nesedelo do záverečnej reči však. Čo keby Mišún potvrdil, že som mal číslo 89? Ale celé poradie sa posunulo po vypadnutí jednej pani pred nami. Už by sa to nehodilo použiť v záverečnej reči ako oporný argument. Sice dosť slabý, ale tak treba využiť všetko. A čo iné strany s číslom 88 na kandidátke? Tam sa konali úkony ako so mnou. V tejto veci som i vypovedal na kriminálke, je to pravda, že zastavili po mojom vysvetlení. Vyšetrovateľ, pán Hojo, dodnes si pamätám jeho meno, sa až hanbil, že ma kvôli tomuto musel predvolať na výsluch. Ešte, že prokurátori na USP sú z inej hliny. Čo keby mi pripadlo čakárni číslo 88, alebo čo keby som sa narodil 8.8.1988, určite by to odznelo v záverečnej reči tohto špecializovaného inštitútu, ktorý je v skutku špeciálny. Navyše tým sklzávate do argumentácie ad personam, respektíve ad hominem. A odchádzate od argumentácie ad rem, čo kritizuje i Najvyšší súd. Taktiež ste tu bohato citovali rôzne výroky až na to, že ste už zabudli, alebo radšej nechceli povedať, že mnohé neboli odo mňa. Napríklad citát: Holokaust je najväčšia lož v dejinách ľudstva. Nemecko nemá žiadnu vinu na druhej svetovej vojne a Adolf Hitler bol jediný štátnik na svete, ktorý mohol svet pred plutokraticko-židovským nebezpečím zachrániť, aby zotročenú planetu znovu oslobodil. Koniec citátu. Tento citát je od židovského autora Gerarda Mehunina. Ďalej som tam postrehol citáty od farára Andersona z bodu obžaloby číslo 6. A že tam bolo toho viac. A nemám k dispozícii vašu záverečnú reč. Tak sa s tým nemohol vyhrať. Všetko ste prečítali bez odkazu na skutočných autorov, výrokov, na ktorých názory poukazujem. Niečo ste tu od tých znalcov pochytili. Ďalej ste argumentovali tým, že som recidivista. Je pravda, že nemôžem súhlasiť, keďže jeden trest je zahladený a pozerá sa na mňa ako na netrestaného a podmienečný trest za šírenie extrémistických materiálov sa stal pravoplatný až po znesení obvinenia. Činy som teda nespáchal ako trestaný človek. Preto nemôže ísť o recidívu. Taktiež som bol dvakrát nepravoplatne oslobodený, takže neexistoval predpoklad o páchaní trestnej činnosti.
Ďalej sa tu útočilo alebo spochybňovala moja zberateľská činnosť napriek správe operatívnej činnosti polície, ktorá dokazuje, že predmety, ktoré hromadím, slúžia ako investícia. Prokuratúra nedokázala opak. Tak by sa s tým mala trošku zmieriť. Taktiež správa o vrátení veci dokazuje, že som mal v aute pri prehliadke vzácny dobový fotoalbum, ktorý som mal 24.1.2022 zapožičať Kysuckému múzeu na digitalizáciu a pre neskôršie publikovanie. To znamená, že nadväzujem spoluprácu s muzeami. Rád by som to dokázal komunikáciou, ale všemožne sa tu mi bráni dokazovať moje aktivity nezmyselnými dôvodami väzby. A tak sa nemôžem dostať do mojich zložiek. Myslím, že toto sa tu asi niekto bojí, pretože cez to by už nešiel vlak. Navyše Slovensko nemá zákon, ktorý definuje zberateľstvo. Kto je zberateľ a kto nie. Prokuratúra si tiež nesmie diktovať, či bude listinu akceptovať alebo nie. Je tu a hovorí jasnou rečou. Ide o investičný majetok a predmety. Tým je k téme zberateľstvo povedané všetko. Keby prebehlo prípravné konanie agentami školenými v Budapešti, ako má, boli k dispozícii mnohé dokumenty, vrátane poradenstva, ktoré robím pre nemeckých autorov historických publikácií, či dožiadavky v archívoch, čo by poukazovalo na moju výskumnú činnosť. Ale prejdeme k tomu, čo sa tu vôbec neskúmalo, a to je motív. Pretože ak publikácie či články slúžia na vzdelávanie či výskum, nie je taký materiál extrémistický. Citát. Podľa paragrafu 130 odsek 8 trestného zákona sa za extrémistický materiál nepovažuje materiál podľa odseku 7, ak sa preukázateľne vyrába, rozširuje, uvádza do obehu, robí verejne prístupným alebo prechováva za účelom realizácie vzdelávacích, zberateľských alebo výskumných aktivít. Z vyššie uvedených dôvodov bolo potrebné prijať do trestného konania znalca magistra Mateja Medveckého. Konec citátu. To nehovorím ja, ale zdôvodnenie vyšetrovateľa, ktoré sa nachádza na strane 3 znaleckého posudku 2/2022. Ja sa pýtam, kto zisťoval, či napríklad moja kniha Židokracia nespadá pod túto výnimku. Študijný materiál môže dokonca naplňať všetky znaky extrémistického materiálu, a pokiaľ slúži na vzdelávanie, už sa za taký nepovažuje. Znalec sa teda mal vysporiadať i s tým, či napriek tomu, že tam nejaké znaky našiel, môže slúžiť kniha na vzdelávacie účely. Ale v znaleckom posudku o tom nie je ani stopy. Znalec sám dokonca nastavil metodiku tak, aby sa tejto otázke vyhol. Teda, že sa nebude zaoberať overovaním, potvrdzovaním alebo vyvracaním údajov. Strana 2 znaleckého posudku 2/2022. A práve to je základ vzdelávacieho materiálu. Prinášať nové informácie a pohľady. Moja kniha obsahuje doteraz nikde nepublikované dokumenty či fotografie. Prečo chýba podľa tohto paragrafu v zadaní otázka, či sa môže jednať o vzdelávací materiál? A ak nie, prečo? Táto otázka tu nie je zodpovedaná. Posudok je tendenčný a uberá sa len jedným smerom. Pre absolútne pofidernú metodiku nebolo možné klásť ani len otázky smerujúce k tomu, či je kniha študijným materiálom. A čo vlastne študijný materiál je? Kto rozhoduje o tom, čo je študijný materiál? Jeden človek? Komisia? Alebo iný inštitút zložený zo súdruhov s pozitívnym kadrovým posudkom? Ako chce súd objektívne rozhodnúť bez zodpovedania týchto otázok? Pretože táto otázka je kľúčová. Je to otázka závadnosti a nezávadnosti toho istého objektu či tej istej publikácie. Vyšetrovateľ a znalec si nerobili svoju prácu, len hľadajú vynika vnútorného nepriateľa, aby mohli odôvodňovať existenciu rôznych špeciálnych inštitútov a represívnych zákonov, ktoré v skutočnosti len okliešťujú práva ľudí a vytvárajú mocenský priestor a priestor pre príchod ľuďmi neželaného spôsobu vlády s ich predstaviteľmi. Môj motív nemôže byť nejaká propagácia a podpora hnutí už len z princípu opísaného v knihe, kde sa hlásim k zrušeniu všetkých strán a voľbe ľudí priamo zo spodných štruktúr politiky. V USA, v meke demokracie, vládne podobný systém, až na existenciu strán. Ak chcem zrušiť strany a zaviesť voľby priamo, ako potom môžem ovplyvniť to, kto by sa tam dostal? Celá znalcom vymyslená podpora hnutí tým stráca akýkoľvek zmysel. Navyše, ako som už povedal, neboli tu žiadne menované.
A to z dobrých dôvodov, pretože takéto hnutia dnes neexistujú s uceleným programom a už vôbec sa neusilujú o moc. Preto sa znalec ani nesnažil preukázať, že nejaké konkrétne podporujem. Môj motív je v skutočnosti odhaľovanie, či aspoň približovanie sa k pravde a odnášať nános ideologického bahna z našej histórie a politiky. Pokiaľ tomu nedokážu čeliť akademici, politici, či dokonca inštitúcie vo verejnom priestore, ale takýto človek sa musí upratať do väzenia, aby sa omlčal, tak je to dôkaz intelektuálnej kapitulácie a víťazstvo mojich myšlienok. Toto robili komunisti v našich končinách, aby udržovali režim despotizmu pri živote. A robí to i ten neomarxistický režim pod rúškom demokracie. Pán prokurátor, čítali ste tu časti psychologického posudku na moju osobu. Čítali ste, že som nadprimerne inteligentný a neskresľujem realitu. Inými slovami, neinklinujem k vytváraniu nejakej reality, ktorá tu nie je. Vidím veci reálne. A som dostatočne inteligentný na to, aby som túto realitu opísal. Ak teda moje myšlienky niekto nechápe, je to spôsobené absenciou inteligencie. Ale len ťažko zakázať hlúpym ľuďom čítať moje články a knihy. Som teda trestaný pre nedostatočný intelekt ľudí, ktorí nedokážu v súvislostiach chápať moje myšlienky? Bol toto okrem vplyvu politiky i faktor, ktorý si delil Galileo s Kopernikom? Bude inteligencia vykresľujúca realitu problém, pretože sa rodí viac pod priemeru ako nad priemeru? A sa čoskoro stretneme opäť v jaskyniach, kde sa budeme na stenu kresliť uhlíkmi. Takte ste čítali, že mám, ak to budem parafrazovať, sklony veriť konšpiračným teóriám. Na jednu stranu neskresľujem realitu, na druhú stranu verím konšpiračným teóriám. Akým? Však psychologička sa ma na žiadneho nepýtala. Pani psychologička rozhoduje, čo konšpiračná teória je a čo nie je. A to bez toho, aby vôbec na to prišla reč? Áno, taky som konšpiroval pred rokmi. A to v prudkom rozpore s mainstreamom, že vojna v Iraku sa vedie kvôli rope. A žiadne zbrane hromadného ničenia sa tam nenachádzajú a nebudú ani objavené. Dnes to priznáva aj mainstream. Teda iba tú časť so zbraniami hromadného ničenia. A hovoria o bezprecedentnom zlyhaní tajných služieb. Hortné polia napriek tomu údajnému zlyhaniu vlastnia vo väčšine firmy koaličných krajín. Bolo to obyčajné ropné dobrodružstvo. Ale tu vidíme, že konšpirácia sa zmenila na pravdu. A mainstreamová pravda na nie konšpiráciu, ale lož, ktorá zničila už nie jednu krajinu na Blízkom východe a Afrike. Toto však neboli nacisti, ktorí zanechali milióny mŕtvych, zranených a znetvorených pre rast hospodárstva, ale západná demokracia. Im rastli akcie na burze. Konšpirácia je teda informácia, ktorá je zakrývaná mainstreamovou lžou. Ďalej pani psychologička napísala vo svojom posudku, budem opäť parafrázovať, že som do istej miery paranoidný. Ale stačí sa pozrieť do spisu a hneď sa táto paranoja ukáže ako opodstatnená. Fotografie môjho auta pred obchodom v Čaci, informácie, kde a ktorým hraničným prechodom prechádzam, koho veziem, kde ho vysádzam, sledovaný na každom kroku. To nie je paranoja, to je realita. A to všetko prosím pekne, lebo mám názor. Vlastný názor. To preto, lebo moju diagnostikovanú inteligenciu nasadzujem na to, na čo má slúžiť. Analýza situácie, javov a rozlišovanie medzi logikou a iracionalitou. Čo sme, myslím, fantasticky predvedli pri výsluchu znalcov a následnom doložení listín. Ďalej sa posudku pani psychologičky písalo o pocite vlastnej dôležitosti. Úprimne, taký pocit naozaj kde si v kútiku môjho snaženia mám. Každý človek totiž, ktorý sa snaží o progres spoločnosti a priaznivé spoločenské zmeny a obetuje pritom slobodu, musí mať prirodzene istý pocit dôležitosti svojho konania. Veď to je samotný motor, ktorý nedopustí, aby som sa poddal a zanevrel. Pocit dôležitosti mojej osoby ako nástroja pre presadzovanie logických záverov v tomto iracionálnom svete je preto na mieste. Keby som ho nemal by som odvahu konať. A posledný bod, ktorý ma skôr zarazil a pobavil zároveň, a budem opäť parafrazovať, sklon k narcizmu. A
alebo narcistické videnie seba samého. To odpoviem, respektíve zareagujem skôr odľahčene. Vážení páni a dámy, ja som si vedomý, akú tvár nosím. Dokonca sa každý deň na seba musím pozerať v zrkadle. Ja realitu neskresľujem. Som si vedomý i svojej neakritickej postavy. O nejakom narcizme tu nie je ani reči. A to vravím úprimne, ako to cítim. V tomto prípade skôr skresľuje pani psychologička, ktorá ma opísala ako muža s atletickou postavou. Myslím, že toto je skutočná konšpirácia. Pán prokurátor, nesmiete sa, pán obhajca, prosím vás. Pán prokurátor taktiež uviedol, opäť budem parafrazovať, že moje myšlienky prezentujem ako absolútnu pravdu. Netuším, kde som to použil, ale nič také v zmysle, že len ja mám pravdu, alebo absolútnu pravdu by som si tvrdiť ani nedovolil. Isté, že i ja sa môžem dopustiť chyb. Konec koncov je história v súčasných podmienkach pavädná. To znamená utajovanie archívov, vstup do nich len vyvoleným skupinám, falšovanie dokumentov či politický vplyv. Toto robí z dejín pavädu, pri ktorej sa musí viac ako dohady zapájať rácio. Uvediem príklad, citovaný pánom prokurátorom v záverečnej reči. Ide o správu Borisa Polevoja, ktorý má dokazovať, že v nej hovorí o plynových komorách v Osvienčime, kým ja píšem, že o nich nehovorí. Vychádzal som pritom z nemeckého prekladu, ktorý na absenciu týchto komor poukazoval. Zes by si to nemám ako overiť, ale za to tam Polevoj uvádza citát. Keď bol hrob plný, do celej hromady ľudí pre istotu niekoľko raz strieľali zo samopalov. Ďalej si to hovorí, tak boli naplnené stovky obrovských jám vo východnej časti tábora. Konec citátu. Náležský posudok PPZ 76 NKA BA 1 2020 strana 11. Alebo ste tu citovali z Polevojovej správy, že sa tam zabíjalo elektrickým prúdom. Ale dnes sa v literatúre o žiadnych obrovských jamách v počte stovkách nehovorí. Hovorí sa o krematóriách. Osobne som ani v mainstreamovej literatúre nečítal, ani nepočul, a ani to tu nezaznelo zo strany znalcov, že by sa nachádzali vo východnej časti tábora masové hroby. Toto skrátka nezodpovedá realite. Taktiež som sa znalkyne pýtal na tie elektrické dopravníky a elektrickom zariadení na zabíjanie. Odpoveda na strane 4 zápisnice z hlavného pojednávania 2.10.2023, citát. Ja som bližšie neanalizovala, o ktorom elektrickom zariadení Polevoj v článku uvádzanom v citácii číslo 4 na čísle listu 1389 hovorí. Konec citátu. Či na tej istej strane, citát, neviem, či boli vo Osvienčime elektrické dopravníky, na ktorých by na pasoch prevážali mŕtvych. Konec citátu. Inými slovami, Polevoj si vymýšľa. Žiadne masové hroby, dopravníky na mŕtvych ani zabíjanie elektrickým prúdom sa skrátka nekonalo. Na čo by tam boli dopravníky, keď údajné plynové komory boli priamo pod krematóriami? Aby si teda Polevoj vymyslel stovky masových hrobov, elektrické dopravníky, zariadí na zabíjanie ľudí elektrickým prúdom, tak aká je šanca, že o plynových komorách píše pravdu? Prečo by si vymýšľal iné spôsoby usmrcovania, keby naozaj našli plynové komory? Polevoj bol propagandista židovského pôvodu, ktorý písal pre propagandistické noviny Pravda, kde ostala medzinárodná komisia, ktorá by tieto komory zdokumentovala, tak ako to urobili korektne Nemci v Katyni. Áno, mohol som spraviť chybu a čerpať z nespraveného prekladu. Ale samotný dokument, vzhľadom na mnoho lží a nepresností, nemôžno brať ako dôkaz o plynových komorách. Vy si môžete, ako to tiež robia historici, vybrať si, čo sa hodí. Vyberať si striepky vyhovujúceho z prejadu lží. Toľko k Polevojovi. V skutočnosti tento dokument nedokazuje nič. Ja nakoniec nemám problém priznať, že som urobil neúmyselnú chybu, ak som ju naozaj urobil. Taktiež sa mám potrebu vyjadriť k niektorým bodom obžaloby, kde mi je kladené za vinu použitá symbolika 14, či výrobku tzv. 14 slov. Tie znejú, pre tých, čo nevedia, citát, musíme chrániť budúcnosť našich ľudí a existenciu bielých detí. Koniec citátu. A opäť sa musím pýtať, bez ohľadu na to, kto to povedal, čo je na tom závadné.
Popiera sa tam existencia iných ľudí, iných rás? Útočí sa tam na iné národy a rasy? Ak by mala byť samotná myšlienka trestná, čo potom samotný čin? Budeme stíhať ľudí, pretože sa starajú o svoje biele deti? Lebo ich vyživujú, ošacujú, zabezpečujú zdravotnú starostlivosť? Asi áno. Keď už samotná myšlienka má byť trestná. Keby sa na to znalca pýtali 13.4.2023 na hlavnom pojednávaní, strana 15, zápisnice, odpoveda, citát. Keď som na strane 23 posudku uvádzal, že autor uprednostnil vlastnú rasu nad univerzálne platné morálne zásady, myslel som tým všeobecné znaky neonacistických hnutí uvádzaných na strane 4 môjho posudku, pretože tieto sa uplatňujú v prostredí dnešného národno-socialistického hnutia. Keď používam termín na strane 23 univerzálne, platné, morálne zásady, myslím tým predovšetkým ľudské práva a hodnoty ako ľudský život. Koniec citátu. Vážený súd, kde sú tieto univerzálne, platné, morálne zásady napísané, ratifikované, ozákonené? Kde ich môžeme nájsť? Pre koho platia? A ako sa to má odzrkadliť v trestnom poriadku? Čo má morálka spoločné s právom? A aká je to morálka pomôcť cudziemu na úkor môjho národa? Kde potom ostáva morálka voči mojim ľuďom, národu a deťom? Znalec uvádza, že ide o zásady uplatňované v prostredí dnešného národno-socialistického hnutia. Potom sú v mysle tejto logiky Ukrajinci, brániaci sa pred Rusmi, vlastne neonacisti. Pretože bránia budúcnosť svojich ľudí a existenciu bielých detí. Keďže tam naozaj väčšina detí sú skrátka europoidné, teda biele. V mysle univerzálne platných morálnych zásad by s tým Ukrajinci mali prestať. Pán Medvecký by mali s Ukrajincom vysvetliť, že vlastne porušujú tieto zásady a tak podporujú národno-socialistické prostredie. Navyše, aké ľudské práva sa touto myšlienkou potlačajú? A aké konkrétne neonacistické hnutie hlása túto myšlienku? Pokiaľ mám biele deti, má táto myšlienka svoje rácio. Alebo ide Izraelu zakázať chrániť svojich ľudí a svoje židovské deti? Kde sú morálne univerzálne zásady všeobecne platné? Výrok má defenzívny charakter. Hovorí sa o bránení vlastných ľudí a tým sa zabezpečí existencia bielých detí. Teda ich zdravie a bezpečnosť. Nejaké univerzálne platné morálne zásady je ten najväčší s prepáčením kretenizmus, aký som tu počul. Ak by tieto zásady boli univerzálne, nech začnú v rámci morálky banky rozdávať svoje zisky. Nech sa Izrael začne deliť o svoje územie. Nech znalec naplní svoj dom imigrantami, ktorí mrznú v záchytných centrách. Kde sú zásady tohto moralistu? Toľko k moralistom a dúfam, že pri rozsudku sa dozviem, aké ľudské práva sa tým porušujú a aké súčasné skupiny to hlásajú a ako som na ne napojený. Vážený súd, taktiež sa chcem a musím vyjadriť postupu znalca a metodiky, ktorá mu tu bola doslova posvetená. A to, že nezisťuje pravdu. Vy sa, pán sudca, ste to 17.5.2023, zvukový záznam CD 23.05.17/1320, čas 39:45 minút, zopakovali ako samozrejmosť. Citát. Ale tu vám i znalec povedal, je to v znaleckom posudku. Zopakoval to tu najmenej 10 krát. On nehodnotí, či to, čo uvádza autor v knihe, je pravda, alebo nie je pravda. On hodnotí znaky extrémizmu v tejto knihe. Konec citátu. To, že na súdoch na Slovensku sa nehľada pravda, mi v minulosti povedal aj doktor Nida Saleh, ktorý mi v jednej správe do úvodu textu napísal. Citát. Vážený pán Magát, predseda súdneho senátu v Bratislave mi raz povedal: Pán Saleh, pravda je na vašej strane, ale paragrafy sú proti vám. Keď som mu hovoril, že paragrafy majú slúžiť pravde, odpovedal: bohužiaľ, u nás to tak nie je. Koniec citátu. Tento proces a stávanie sa k pravde len počiarkujú slova predsedu Senátu k pánovi Salehovi. Súdy na Slovensku neslúžia pravde. A ak neslúžia pravde, komu a čomu slúžia? My budeme hľadať znaky. O tomto súde už si môžu všetci robiť, čo chcú. Pretože pravda dostane stopku a znaky zelenú.
Dvere či poklop Pandorinej skrinky umožnia stíhať každého, kto sa tomuto režimu falošnej morálky a falošného humanizmu nehodí. Ako som to nazval na strane 46 tohto vyjadrenia, za pomoci prokuratúry rašlovského typu, ktorú tu dnes stelesňuje úrad špeciálnej prokuratúry, sa vykonávajú tieto politické procesy. Anton Rašla bol žalobca doktora Jozefa Tisa, ktorý v liste Ferdinandovi Čatlošovi z 24. júna 1966 napísal, zacitujem len v krátkosti, a týka sa to práve hľadania a zisťovania pravdy na politických procesoch, ktorými tento proces je, citát: Nikdy sa nebojím priznať, že Národný súd a ľudové súdy po roku 1945 boli mimoriadnymi súdmi, kde, ako je známe, sa ani tak nehľadá objektívna pravda, ako tvorí historická politická pravda. Museli sme vynika nájsť, hoď i v telefónnom zozname. Konec citátu. List je uložený v archíve Slovenskej národnej knižnice v Martine pod pozostalosťou Ferdinanda Čatloša pod spisovou značkou 129B20. Vážený súd, prokuratúra a verejnosť. Ko sa vraciame reálne do dôb komunizmu a jeho chápania práva a spravodlivosti, alebo ešte lepšie povedané, my sme s touto justíciou nikdy neskoncovali. Ako chcete, vážený súd, ľuďom vysvetliť, čo sa tu deje? Pretože tisíce ľudí sledujú tieto procesy. Keď sa to dostane na správne sociálne siete, majú 10 000 sledovaní. Lebo ľudia už teraz majú otázky. Dôvera v justíciu je najnižšia, alebo jedna z najnižších v Európe. A ja vravím, že to je právom. A tu sa to len potvrdzuje. Justícia je v područí záujmových skupín. Ale uvedomme si, že Európa prechádza zmenami. A myslenie ľudí už nie je to, čo bývalo pred dekádou. Generácia pritakávačov, ktorá žila s pocitom viny, je preč. Znovu sa bude formovať silná generácia ľudí, pretože prichádzajú zlé časy. Pán prokurátor, vy mi navrhujete 7 rokov a 10 000 eur za zisky z predaja knihy, ktoré ste ani nezdokladoval. Pri všetkej úcte. Vy mi navrhujete 7 rokov, vy čo ste sa pýtali 1.3.2023, či mám ukončenú aspoň stredoškolské vzdelanie s zameraním na históriu, teda akademický titul zo strednej školy. Ja som ostal slušný a neupozornil som na tento nezmysel. A teraz vám odpoviem, ako som vám mal odpovedať. Študoval som dejepis na základnej škole, môžem to doložiť vysvedčeniami, ak sa to berie i na tomto stupni ako dosiahnuté vzdelanie akademického typu. Po väzbe ma nechávate trčať 2 roky, presne zajtra to budú 2 kalendárne roky. Predĺžovali ste moju izoláciu, lebo som odmietol nezmyselné monitorovacie náramky. Predĺžovali ste mi väzbu, lebo chcem o týchto procesoch napísať knihu. A taktiež ju napíšem. Aby sme mali svedectvo o tejto dobe. Aby všetci tí, čo ešte veria v spravodlivosť, začali pochybovať o tom, čo sa tu deje. Som presvedčený, že dejiny si musia pamätať mená zúčastnených. Som zatvorený 2 roky, pán prokurátor, ale ani jeden deň som nebol uväznený. Skutočná sloboda sa totiž odohráva v hlave. Navrhujete mi 7 rokov. Aj to len čas na štúdium a písanie. Nezlomili ste ma za 2 roky izolačnej väzby, nezlomíte ma ani teraz, ďalšími rokmi. Tým, čo vám dali noty, to môžete odkázať tiež. Ja nenastavujem druhé veci. Posledné slova patria nášmu dokazovaniu. Dokázali sme listinami, že znalci klamú. No keď sme chceli dokazovanie pokračovať, bolo dokazovanie ukončené, napriek tomu, že nám bolo po mojom vyjadrení v posudku 2/2022, 13.6.2023 sľúbené, že tak môžeme urobiť po výpovedi všetkých znalcov. Vážený súd, mám prichystaných okolo 200 ďalších dokumentov z mainstreamového prostredia, archívne listiny a iné, ktoré jasne preukazujú obludnú manipuláciu zo strany znalcov. To, že ste ukončili dokazovanie, musím a budem rešpektovať. No sám ste povedal, že budete súdiť spravodlivo. Ak ste ukončili dokazovanie, pretože vám tých desiatky dokumentov stačí ako dôkaz, že znalci klamú, potom to beriem ako váš splnený sľub. Ak ste to však ukončili, pretože sa tu manipulatívne konanie týchto tzv. Odborníkov, potom ste sľub porušili, čo taktiež svedčí o tom, akým smerom sa od začiatku konanie uberá. Obžaloba dostala na čítanie listín všetok priestor i listiny, ktoré s prípadom zjavne nesúviseli. Keď sme to namietali, ako napríklad čítanie mien ľudí z výpisu bankového účtu
ktorí ma finančne podporujú, povedali ste, že je to taktika obžaloby. Avšak v záverečnej reči obžaloby som nikde túto taktiku nepostrehol. Alebo na základe tohto pán prokurátor vyčíslil zisky za knihu? Ale pýtam sa taktiež, kde ostal náš priestor pre našu taktiku? Od začiatku je jasné, že tu sú kocky hodené. Bolo to zjavné už pri nezmyselných dôvodov väzby, ktoré majú obmedziť moju schopnosť zaobstarať si listiny. No keď to nefunguje, usekne sa dokazovanie. Potom tu je možnosť, že vám to naozaj stačilo a chcete ma oslobodiť, čo je pravda, že nezmysel. Pretože 2 roky vo väzbe to skrátka nejde. To by si tu niekto odskákal, hlavne v mediálnom priestore, ale i na vyšších priečkách politicko-mocenskej pyramídy. 2 roky vo väzbe a dokázané tu nebolo jediné hnutie, keďže znalec, ako sa tvrdí vo viacerých tu citovaných vyjadreniach, sa zaoberá iba súčasnými hnutiami. Na zaniknuté hnutia to ako si nik neodpovedal. A ak by aj áno, čo som propagoval z tohto obdobia? Čo malo potláčať ľudské práva? Ja som podával vysvetlenie, čo jednotlivým udalostiam predchádzalo. A to je veľká priepasť medzi propagáciou. Vážený súd, už je všetko vo vašich rukách. I to, či zaujatosť znalca Medvedského budete ignorovať, pre dosiahnutie vyššieho cieľa, že tzv. Posudky nemajú zákonné náležitosti a nie sú preskúmateľné, že sa v rozpore s trestným poriadkom znalci vypočúvali navzájom, či doplňovali a vyhodnocovali a tak ďalej a tak ďalej. Ono sa bude myliť a v konečnom dôsledku túto inštitúciu vychváli v mojej knihe. Necháme sa prekvapiť. Súd má teraz možnosť vyslať signál, či má ešte pravda na slovenských súdoch miesto. Ak nie, pred väzením neutekám. Ako neutekal ani Andrej Hlinka, otec národa, ktorý mi je vzorom. Vážny súd, nech sa páči, rozhodujte. Máte len 2 možnosti. Posilniť silu kruhov, ktoré neznesú kritiku a okupujú Ústav pamäti národa a iné inštitúcie, alebo tomu utnete a tým vytvoríte cestu názorovej konfrontácii. Je to vo vašich rukách. Okay. Dobre, pán obžalovaný, ďakujeme za prednes záverečnej reči. Okrem záverečnej reči ako obžalovaný máte aj právo záverečného slova, predtým ako súd zváži argumenty prednesené pánom prokurátorom, vašim obhajcom a vašimi argumentami. Takže ak máte záverečné... naozaj jednou vetou. Dobre, nech sa páči. Takže my si zaprotokolujeme právom záverečného slova. Obžalovaný uvádza. Ak chcete, môžete sa postaviť. Jedna veta. Poprosím vás, postavte sa pri záverečnom slove. A prečo sa točí? Dobre, uvádza. A prečo sa točí? Dobre. Takže hlavné pojednávanie prerušujeme do štvrtku 25. januára do 9. hodiny. Na tomto hlavnom pojednávaní je predpoklad, že bude vynesený rozsudok. Dobre, hlavné pojednávanie sa skončilo. Môžete opustiť pojednávaciu miestnosť. Ešte verejnosť tu ostane, kým neodvedú obžalovaného. Ešte chcete, kým najskôr obžalovaného odnesú, aby ho mohli bezpečne vyviesť.